Zatiaľ to, čo sme pokryli, sú vzťahy. Tá prvá téma bola o vzťahoch a o tom, že prečo kladieme taký veľký dôraz na vzťahy za kostolom. Prečo veríme, že vzťahy sú tak kľúčové pre život komunity alebo cirkvi. A druhé bolo to, že veríme, že cirkev má byť prostredím transformácie. Ono to tak niekedy býva, že keď sem prídeme aj v dvojici, tak ten vedľa nás dúfa, že sa zmeníme. Že nás tak donesie. Alebo my dúfame, že sa zmeníme. My dúfame a máme nádej, že to, čo Boh spraví v našom živote, nás nejak bude meniť. Chceme sa v živote niekam posunúť. Takže to boli dve veci, ktoré sme pokryli. Tá dnešná tretia vec sa týka niečoho, čo tu už viackrát zaznelo teraz v priebehu úvodu, a to je téma uctievania. A rovno na úvod poviem ten záver, že chceme byť komunitou, ktorá dáva priestor rôznym formám uctievania. A nielenže rôznym formám uctievania, ale chceme sa aj učiť uctievať v celej hĺbke uctievania v našom živote. A to, o čom budem hovoriť, je to, že uctievaním nemyslíme len piesne, ktoré sa v nedeľu spievajú, ale nejaký životný postoj, životný štýl. A naozaj my túžime potom, aby keď sem príde niekto, kto je emočnejší a emotívnejší, tak mohol taký tu byť. A keď príde niekto, kto je viacej, že sedí pri knihách a premýšľa nad troma rozmermi nejakého štvrtého rozmeru veci, tak aby aj on mohol uctievať týmto spôsobom, lebo aj to je forma uctievania. A verím, že to bude praktické v závere, ale chcem nás trošku previesť tým, ako nad tým uvažujeme a prečo previesť, lebo môžem rovno povedať výsledok, alebo môžem povedať výsledok aj s tou cestou k výsledku do nejakej miery, a verím práve, že tá cesta k výsledku je tiež dôležitá. Takže ja trošku odstúpim od celej tej témy a začnem nejak tak, nie že od Adama, ale od tohto chlapíka. Chcem vám ukázať v úvode, že nad tou témou uctievania premýšľajú ľudia z rôznych kútov sveta, z rôznych vyznaní a z rôznych povolaní, profesí, v rôznych časoch našich dejín nad tým premýšľali. Tak neviem, či viete, že kto je toto. Vyzerá exoticky, a to je asi to najmenej exotické, čo som našiel. Akože všetky ďalšie ostatné fotografie vyzerajú ešte šalenejšie s ním. To je Russell Brand, britský komik, herec, voľnomyšlienkár. A som rozmýšľal, ako ho vystihnúť jedným slovom, tak je to fiškus. Ale veľmi zaujímavý týpek. A prečo on? Pretože on sa vyjadruje k rôznym témam, stále na kamere, vy vidíte ho v rôznych kontextoch, a prednedávnom na mňa vyskočil niekde na nejakej sociálnej sieti, vyskočilo video, ktoré by som od neho nečakal, alebo nejaká myšlenka, ktorú by som od neho nečakal, ale veľmi sedí s tým, o čom budeme dnes premýšľať. Tak len, Peťo, som ti to preložil, keby čo si, hej, vieš, dobre, super. Tak on hovorí toto, že keď sa v starom zákone píše, nekladajte sa iným bohom okrem mňa, znamená to, že sme druh, ktorý uctieva, a ak nemáte prístup k božskému, budete uctievať profánne. Profánne je opak božského. Hej, takže tu už ma dostal. Hej, pozerám, že Russell Brand, to bude halus. A on teraz začne rozprávať tam na tom videu o starom zákone a hovorí, že budete uctievať profánne, budete uctievať svoju vlastnú identitu, budete uctievať svoj majetok, budete uctievať šablónu, ktorú pred vás postavila kultúra, ktorá chce, aby ste boli relatívne hlúpi. Takže to, čo on hovorí, ako človek, to je niečo, čo by ste čakali v kostole, že zaznie, ale človek, ktorý je komik, herec, fiškus, tak on sedí na kameru v nejakom vlogu, alebo čo to bolo, a on na tú kameru odpovedá na nejakú otázku a hovorí, že áno, že toto pozorujem v živote. Že to tak je. Že sme druh, ktorý uctieva, tu mi chýba A. Že sme druh, ktorý uctieva. To je rozdiel medzi nami a zvieratami, že my ako človek sme druh, my ako ľudia sme tí, ktorí uctievajú. My si niečo vždy zvolíme ako objekt svojej úcty. A on hovorí, že buď to bude božské, alebo to bude profánne. A keď to bude profánne, tak budeme uctievať vlastnú identitu, majetok, alebo nejakú šablónu, ktorú nám dá kultúra. Kultúra nám povie, že toto je to, čo v živote uctievaj. A hovorí, a výsledok je ten, že budeme takí, ako kultúra chce, relatívne hlúpi. Takže to je Russell Brand, iná časť sveta, iná časť dejín. Jan Calvin, francúzsky teológ, pôsobiaci v Ženeve počas reformácie, povedal takú jednu vetu známu, že prirodzenosť človeka, čiže
to, čo hovorí Russell Brand, že sme nejaký druh. Hej, tak Jan Calvin nepovedal, že sme nejaký druh, ale povedal, že prirodzenosť človeka je, tak povediac, neustálou továrňou na modly. To, čo myslel Jan Calvin, je to, že my nevieme niečo neúctievať. A keď tam nedáme Boha, tak si niečo vyrobíme. A naše srdce si neustále hľadá nejaký objekt úctievania. Dobre, od Calvina prejdeme k Augustínovi. To je tretí zo štyroch, iba štyri mám dnes. Augustín bol teológ a filozof, svätý Augustín. A on povedal takúto vec, že pre seba si nás stvoril, a tam som mal prepísať, že kto to vraví, takže Augustín, pre seba si nás stvoril a nespokojné je naše srdce, kým nespočíne v tebe. Také zvolanie. To je zaujímavé, keby sme sa aj toto vedeli, možno, že niekedy pomodliť, keď sme v tichu a premýšľam nad tým, že ty si nás stvoril pre seba a naše srdce je nespokojné, kým nespočíne v tebe. Možno to poznáme, že máme x veci v živote, od ktorých očakávame, že keď ich získame, keď ich budeme mať, tak konečne budeme spokojní. Na zdravie. Konečne budeme spokojní a nedieje sa tak. Jedna z najlepších lekcií, ktorú som dostal z tejto oblasti, bolo, keď som mal asi, ja neviem, 16 rokov a som si našetril na Discman. Dlho to trvalo. Dobrý Discman. V tej dobe, ak si pamätáte, ako Discmany fungovali, viete, čo je Discman? Či som tak starý, že... Dobre, vieme, čo je Discman. Tak tento Discman bol už aj na MP3-ky a mal viac ako jednu minútu antišok pamäť. Takže som s ním mohol kráčať, pobehnúť a neskakalo to. Proste hralo to. Ja som sa tak tešil na to, ja som o tom sníval, ja som si predstavoval, ako to kúpim, chodil som to obdivovať v tom obchode, vždy som okolo toho chodil, že to ešte nie je vypredané. Našetril som, kúpil som a už cestou domov tá najväčšia radosť opadla. Akože tešil som sa, že to mám, ja som ho spotreboval, akože veľmi som ho využil, tú vec, ale už cestou domov ten taký pocit nadšenia už trošku upadal. A už som rozmýšľal, že aha, ešte niečo iné potrebujem. A on o tom hovorí, nie teda Calvin, ale Augustín, on tak sa modlí a tak premýšľa, hovorí, že Bože, ty si nás stvoril pre seba a nespokojné naše srdce, kým nespočíne v tebe. A posledný človek, na schvál dávam taký prierez, aby sme videli, že naozaj to nie, že nejaký kazateľ nad tým premýšľa, ale rôzni ľudia z rôznych oborov, z rôznych častí sveta, z rôznych období dejín premýšľajú nad týmito vecami. Blaise Pascal, francúzsky matematik, fyzik, filozof. Poznáme ho? Úplne z občianskeho. A zo školy ho možno, že poznáte z fyziky, hydraulika, hydrodynamika, vákuum, nejaké také slová sa s ním spájajú. Hydraulický lis, jeho vynález. Takže to bol Pascal, keď mal 23 rokov, ináč geniálny človek, ochorel mu otec a počas choroby jeho otca Blaise Pascal zažil Boží dotyk, zažil nejakú konverziu k Bohu. Dovtedy to absolútne neriešil. Nastal taký mimoriadny okamih v jeho živote a začal si klásť náboženské otázky a v tej dobe bol ovplyvnený a ovplyvnili ho kresťania, ktorí boli ovplyvnení Augustínom. Čiže pred chvíľkou som vám citoval Augustína. Nenájdem pokoj, aký moje srdce nespočíne v tebe. To bola myšlenka, ktorú bol Pascal ovplyvnený. Dva roky bol veľmi žhavý kresťan a po dvoch rokoch, tak ako to už s nami býva, že máme svoje hore a svoje dole, tak na 6 rokov mal také, niektorí nazývajú, že svetské obdobie. Hej, takže uveril, niečo zažil a potom na 6 rokov nič. Ale keď mal 31 rokov, tak opäť zažil z ničoho nič. Len tak, veľmi silný náboženský zážitok. A ten ho už natoľko zmenil, že začal byť veľmi aktívny. Publikoval veci, navštevoval, cestoval. Takže okrem toho, že bol geniálny vynálezca, fyzik, filozof, tak začal písať o svojej viere pre ľudí naokolo. Pracoval na jednom diele, ktoré nedopísal, lebo umrel relatívne mladý. 39-ročný, čo keď som mal 14 a niekto by mi povedal, že umrem 39-ročný, si poviem, že to som už dosť starý. Teraz mám 37 a cítim sa ešte mladý. Ale tak mal 39, umrel relatívne mladý a tá jeho zbierka myšlienok o kresťanstve a o viere vyšla po jeho smrti. Ľudia ju publikovali a stalo sa jedno z najvplyvnejších diel, čo sa týka viery. Dokonca to je v slovenčine, viete to nájsť, volá sa Myšlienky.
kniha myšlienky. Prečítam vám z toho jeden úryvok, jeden kúsok a potom už pôjdeme ďalej v tom našom premyšľaní. Takže on tiež, on pozerá na svoje srdce, tiež ovplyvnený aj Augustínom a tou realitou toho, že naše srdce nejak funguje. A prečítam vám ten zložitý citát a potom vám ho poviem v jednoduchej forme. Ale tí, ktorí radi máte tú štvrtú alternatívu z tretej derivácie piatej myšlienky, tak možno, že to oceníte, že to je takéto. Takže čo iné hlása táto túžba, táto bezmocnosť, ako to, že v človeku kedysi bolo skutočné šťastie, z ktorého teraz zostal len prázdny otlačok a stopa. To sa márne pokúša zaplniť všetkým, čo ho obklopuje. A vo veciach, ktoré tu nie sú, hľada pomoc, ktorú nemôže nájsť v tých, ktoré tu sú, hoci mu nikto nemôže pomôcť. Ďalej? Pretože túto nekonečnú priepasť môže zaplniť iba nekonečný a nemenný predmet. Inými slovami, sám Boh. Je to dosť zložitý citát. Fanuškovia tieto myšlenky to zjednodušili do takého populárnejšieho citátu. Ten už nepremietneme, iba vám ho poviem. Pascal hovorí, že v našom srdci je vákuum v tvare Boha. V našom srdci je prázdno, ktoré dokáže zaplniť iba vec, ktorá má tvár Boha. A on hovorí, že všeličo tam sa snažíme dať, všelijaké tvary, môžeme, ale to, čo naozaj zaplní to vákuum v nás, je niečo v tvare Boha. A tak mohli by sme ísť ďalej a ďalej a ďalej a premyšľať nad rôznymi ľuďmi, ktorí rôznymi spôsobmi hovoria o tej istej veci, a to je toto, môžete tam premietnúť, že my ľudia sme úctievači. V hĺbke nášho bytia, v tom, aký sme úctievači. Úctievame niečo okolo nás. A je dôležité o tom takto hovoriť na rovinu, pretože zároveň platí, že v živote nechceme minúť cieľ. Hej? Takže jedna pravda o nás je, že úctievame, ale druhá pravda je o nás, že nechceme minúť cieľ. My na konci života chceme sa pozrieť na svoj život a povedať si, že stalo to za to. Nie sme lúzri. Proste sme to využili naplno. Ten život naozaj by som si zopakoval kedykoľvek a nič by som nemenil. Takže to je najkrajšia veta, ktorú niekto môže povedať, že sa pozrie za seba a povie, že nič by som nemenil. Teraz pozeráme s Jankou seriál Lost, nezvestný, neviem, či ste to videli, to je ako relatívne starý seriál, ale kompletne nás minul, lebo sme sa vtedy učili do školy a nemali sme čas na seriály. Teraz máme deti, stále nemáme čas na seriály, ale niečo sa dá stihnúť. A seriál Lost má kontroverzný koniec. Ten koniec je mimoriadne kontroverzný, polovička fanúškov nadšená, polovička fanúškov sklamaná. A ja som ešte tesne pred koncom a čítal som rozhovor s jedným z tých tvorcov seriálu Lost a povedal, že on by nič nemenil. Čo mňa hnevá, lebo nechcem kontroverzný koniec. Ale jemu sa dobre spí, on by nič nemenil a my tiež rovnako chceme prežiť život, kedy si povieme, že nič by som nemenil. A čiže sme tvory, ktoré uctievajú, zároveň by sme chceli prežiť život, kde sa neminieme cieľa, ale to predpokladá, že zasvetíme život veci, ktorú neolutujeme na konci života. Hej, ako všetci títo ľudia hovorili, že my uctievame a vždy si niečo vyberieme, a je to buď alebo, tak na konci života chceme prežiť život tak, že to, čo sme úctievali, tak nás dovede do cieľa, ktorý stojí za to. A kto si to naformuloval takto, že napokon v živote získame len to, čo nám vie poskytnúť objekt nášho úctievania. Že iné to nebude. Získame len to, čo vie poskytnúť to, čo úctievame. Ak našim najväčším objektom úctievania je politický pokoj, dám niečo veľmi aktuálne, politický pokoj, tak získame v živote len to, čo nám ten politický pokoj vie poskytnúť. A to je neistota. A strata chuti do života vo chvíli, kedy ten politický pokoj nie je. A teda o ten level hlbšie musíme nad tým premýšľať takto, že dobre, sme úctievacie tvory, mnohí tvrdia vrátane Biblie, že to, čo potrebujeme úctievať v živote je Boh, že to je to, čo nás dovede do cieľa, ktorý stojí za to. Toto berem ako dané, tomu dnes nejdem venovať až tak pozornosť do hĺbky. Ale tá otázka môže byť tá, že ako viem, čo v živote úctievam. Lebo pri tom leteckom pohľade na nás, v čom je ten rozdiel? Že keď niekedy letíte lietadlom, ja rád lietam lietadlom a pozerám sa na zem zhora
to ani nie som vo vesmíre veľmi, tak všetko je také statické. Že tie auta napríklad idú po diaľnici 130, 140, podľa toho, či ste v Nemecku aj 200, ale keď letíte lietadlom a vidíte tie auta, máte pocit, že stoja v tú chvíľu, že sa to vôbec nehybe. A máte pocit, že vlastne všetci robia to isté, celé sa to nejak zlieva, vy zhora neviete povedať, že kto čím žije, koho čo trápi, koho čo teší. A zdá sa, ako keby všetci sme robili to isté, hej, že všetci sa musíme najesť, všetci staviame domy, kupujeme byty, alebo niekde bývame, alebo niekto je fanúšik života v karaváne, takže je v karaváne. Každý chodí do roboty, alebo potrebuje nejak zohnať peniaze, kupujeme auta, chodíme do škôl, zakladáme rodinu. Každý robí plus minus to isté a otázka je, že ako viem teda, že čo v živote uctievam? Ako viem prísť na to, že čo si dávam do tej diery, ktorá je v mojom srdci? Mám také 4 teplomery, ktoré nám môžu pomôcť namerať teplotu toho. Hej. Také 4 pomôcky, ktoré si môžeme položiť otázku a pýtať sa a pomôže nám to ukázať, že asi o čo nám v živote ide. Tak prvá vec, ktorú si môžeš položiť ako otázku a namerať teplotu toho, alebo zistiť, nahmatať, že čo je tá vec, je, že čo sú tvoje sny? Jeden arcibiskup William Temple povedal, že tvoje náboženstvo je to, čo robíš so svojou samotou. Keď si sám, keď snívaš, keď môžeš pustiť mysel na špacír, tak čo je to, po čom snívaš najviac? Opäť, je to iba teplomer. Tie veci sa nedajú povedať úplne absolutisticky, lebo to, že o niečom veľa snívam, ešte neznamená, že sa mi to stáva Bohom v živote, alebo že to nahradza to miesto Boha, ale je to jedna z takých zaujímavých otázok, že čo je tá vec, o ktorej najviac snívaš? A je zaujímavé vidieť ľudí, keď sa rozprávam s ľuďmi, ktorí len prednedávnom zažili niečo výnimočné s Bohom, nejaký typ duchovného zážitku, tak hovoria, že... Pardon? Že iných ani nebaví iba premýšľať nad Božími vecami. Jeden taký chalan mi hovoril minulý týždeň, že on aj keď sa vráti z roboty, jeho ani veľmi nebaví, že pozerať seriály v tejto chvíli, jeho baví si čítať Bibliu, rozprávať sa s ľuďmi o Bohu a tým žije. Keď zavrie oči, tak to je to, nad čím premýšľa. Samozrejme, náš život sa mení a vie to byť trošku zložitejšie, ale je to dobrá kontrolná otázka, že čo sú tie veci, ktoré vidím, keď zavriem oči, nad čím premýšľam. Druhá kontrolná otázka, alebo druhý teplomer je investícia. My môžeme hovoriť o veciach, na ktorých nám záleží, ako vieme filozofovať nad tým, ale keď pozrieme na to, že do čoho dávame naše zdroje, energiu, peniaze, čas, mysel, všetko, tak to hovorí o tom, že na čom nám naozaj záleží v živote. A opäť, keď prerábam kúpeľňu, tak neviem na to nemyslieť, samozrejme. Lebo riešim celú tú komplexnosť tej prerábky, tej kúpeľne a musím to mať v hlave. Zaspávam s tým, budím sa s tým, ale opäť akože... A investujem do toho a stojí to veľa. Ale opäť je to jeden z teplomerov, ako namerať, že čo je to, čo si dávam v živote. Tretia vec je nádej. Čo sú tie veci, pre ktoré žijem? Čo sú tie veci, pre ktoré som schopný sa presťahovať, zmeniť prácu? Čo sú tie veci, ktoré mi dávajú nádej existovať? Veľa to záznieva aj tieto dni, že posledný nech zhasne v tejto republike. Pas mám. Včera niektorí moji kamaráti si fotili cestovné pasy, dávali to na Instagram, že sme pripravení na akékoľvek výsledky. Hej, a mali tam, že cestovný pas. Ja viem, že to je sranda, ale na druhú stranu to veľa aj nám môže ukázať samým o sebe pri takýchto myšlienkach, keď ich máme, že v čom je vlastne naša nádej v živote? Čo je tá vec, ktorú si tlačíme do duše? A štvrtý teplomer sú emócie. Emócie, ktoré nevieme ovládať, sú najmenej ovládateľné a prichádzajú, tak nám veľa prezrádzajú o tom, že čo je tá vec, ktorú si snažíme v živote chrániť ako tú najväčšiu, tú, ktorú uctievame. Takže keď mám strach, sa môžem pýtať, že prečo mám strach, ktorý mám. Keď sa cítim úzkostlivo, keď sa cítim zdeptane, prečo sa tak cítim. Keď som nahnevaný, prečo sa tak cítim. A veľa to môže odzrkadliť. Takže to je veľká téma. Sme
stvorenia, ktoré úctievajú a my chceme vytvoriť prostredie, kde môžeme ako stvorenia, ktoré úctievajú, rásť k tej správnej úcte. Chceme nad tým premýšľať, že čo úctievame, prečo úctievame, ako vyzerá naša ústa. Či náhodou nezabúdame v živote na to, že čo naozaj chceme úctievať. Niekedy nám to môže ujsť bokom. A to je obrovská téma, ktorá by sa dalo venovať do hĺbky. Ja to už iba veľmi, akože teraz zúžim a tam to dneska zakončím. Pretože pre nás je ešte jedna dôležitá otázka. To je, že ako uctievať. Je jeden text, ktorý nachádzame v Biblii a to je situácia, kedy Ježiš niekde cestuje a zastaví sa pri takej studni. Volá sa to Jakobova studňa a je smedný, ale nemá vedierko, s ktorým by si nabral vodu. A jeho učeníci odídu do mesta, idú zháňať nejaké veci a za ním sa zastaví samaritánska žena. Takže ak vám je to známe, tak to je ten rozhovor Ježiša so ženou samaritánkou. Veľmi zaujímavý rozhovor, pretože on ako muž žid sa nemal rozprávať so ženou, ktorá je samaritánka. Pretože židia a samaritáni sa nemali radi, tam bol veľký konflikt medzi nimi. Dokonca on bol muž, ona bola žena. A nielen, že ona bola žena, ale ona bola ešte taký vyvrhel medzi nimi samými. Čiže bola to skupina ľudí, ktorú židia nemali radi a ešte ona bola v nenávisti svoje vlastné alebo bola opovrhovaná svojou vlastnou skupinou. Čiže ten najmenej pravdepodobný rozhovor Ježiša s tou ženou. A on má taký prorocký nádych v tej chvíli, pretože Ježiš bez toho, aby ona mu niečo povedala, presne vedel veci o jej živote. A vedel ich tak presne, že ona bola šokovaná a hovorí, že wow, ty budeš asi Mesiáš, ktorého čakáme. A majú chvíľku taký rozhovor o tom, že ako vyzerá úcta k Bohu. A ona tú úctu k Bohu postavila na otázke, že kde prebieha tá pravá úcta k Bohu. Kde prebieha tá pravá úcta k Bohu. A ona mala tú dilemu, že no vy úctievate Boha v Jeruzaleme, a my ho uctievame tuto na tomto vrchu vedľa. A kde teda to má prebiehať? Vy máte pravdu, alebo my máme pravdu? A Ježiš to úplne ruší a hovorí, že vieš čo, prichádza čas, a môžeme to teraz prečítať, prichádza hodina a už je tu, to je pekné, nie? Že prichádza ozaj, už je tu, keď praví ctitelia budú sa kláňať Otcovi v duchu a pravde. Čiže na tú otázku, kde ona rieši, že kde prebieha pravá úcta, tak on odpovedá akože zmenou tej paradigmy, že ako vyzerá práve úctievanie Boha. Ako vyzerá. A hovorí o dvoch takých rozmeroch tej pravej úcty a to je duch a pravda. Duch a pravda. Môžeš ešte nechať ten predošlý. A to bude pre nás dôležité v tom závere, ku ktorému smerujeme. Duch a pravda. Pravda znamená, že súčasťou našeho úctievania Boha je to, že ho poznávame mysľou. Že ak chceme toto mať dobre vyvážené v živote, alebo dobre to uchopiť, to, o čom som hovoril, že sme takéto tvory, niekde smerujeme, ale iba Boh to vie zaplniť, tak potrebujeme sa zaoberať pravdou, že ako to je naozaj, ako sú naozaj veci, aký je Boh naozaj. Pretože jeden z našich najväčších problémov môže byť to, keď úctievame iba našu predstavu Boha. Čo nám je blízke, žijeme v dobe, ktorá je veľmi konzumná, vieme si všetko nastaviť podľa seba v živote a tak trošku to máme aj v oblasti náboženstva ako kultúra, že si povieme tak, toto je Boh, toto sa mi páči uctievať a toto sa mi nepáči. Ale úcta v pravde si dáva záležať na poznaní. Nie iba tak bez ducho, bez rozmyslu, ale premýšľať. A úctievať Boha v pravde znamená to napríklad, že sme ľudia, ktorí aj študujeme, aj čítame, rozprávame sa, hlbáme nad tým. Bolo pre mňa fascinujúce pozorovať tento týždeň. Mali sme také rodinné stretnutie, oslavovali sme narodeniny za posledné 3 mesiace, čo sa nazbierali. Tak neviem, že ako to máte vy, my to tak máme, že čakáme, potom to všetko zozbierame, je strašne veľa darčekov a rozprávame sa. A v istej chvíli náš syn sa začal rozprávať s mojim otcom. Je 10-ročný so 60-ročným. A si ho takto posadil pred seba, môj syn, teda Edko, môjho otca, a začal mu klásť akože brutálne otázky o viere. Ale na rovinu, na ferovku.
A hovorí mu, že dobre, že dede, tak povedz, že kde si ty v živote zažil zázrak. A čakal na odpoveď a potom povedal, tak a ešte mi povedz. A normálne, že do hĺbky sa pýtal, jemu nestačilo len to, že mu je niekde dobre. Už 10-ročnému dieťaťu nestačilo, že mu je len niekde dobre, že len niekde je príjemne, ale chcel vedieť. Akože chcel, aby jeho mysel mohla tiež uctievať Boha. A bolo krásne vidno, ako mu to nejak zapadá, ako je schopný aj mysľou uchopiť, kto je Boh. Že vrazil do toho čas. To druhé, ktoré tam je duch. Čiže pravda, mysel, rácio, viera, ktorá premýšľa, ale zároveň duch. Tuto sa tí prekladatelia nevedia dohodnúť, či tam má byť veľké D alebo malé D. Toto je ekumenický preklad. Keby som dal preklad Roháčka, tak on tam natvrdo dáva malé D. A ten rozdiel medzi tým je ten, že keď sa tam píše veľké D, tak sa tým myslí Boží duch. Keď sa píše malé D, myslí sa tým náš duch. Uctievať ho v našom duchu. Tak som pozeral iné mudré hlavy, ktoré vymysleli, ako to je teda. Že bez ohľadu na to, či je tam veľké D alebo malé D, je to o tom istom. Že uctievame ho našim srdcom, našim duchom, ktorého dáva do pohybu ten veľký duch. Čiže ak veľký duch pôsobí v našom živote, tak to malé D duch funguje nejakým spôsobom. A to je ten druhý rozmer uctievania. To je to, kde vidno v našom živote, akú veľkú hodnotu má pre nás Boh. To je to až tak menej racionálne, ale viacej funkčné, emočné uctievanie Boha. Keď má niečo veľkú hodnotu, tak bez toho, aby sme špekulovali, my sa tešíme, my nejak fungujeme, my sa radujeme, my sme ochotní sa obetovať. Keď som sa tešil na ten Discman, o ktorom som vám hovoril, tak som si šetril, odkladal, nemíňal. Len aby bol, lebo to malo veľkú hodnotu. A mať tento rozmer úctievania znamená, že v našom živote vidno, že sme ochotní platiť za tú hodnotu, ktorú vidíme. A preto, keď Ježiš hovorí, že to nie je až tak o tom, že kde sa nachádzaš, je dôležité to, čo Ježiš hovorí, že je to o tom, ako úctievaš. A môžeme to použiť rôzne iné slova. Môžeš tam dať ten ďalší slajd. Mysel a srdce. Alebo emócie a rácio. A to je pre nás dôležité, keď premýšľame nad tým, že kto sme my, kam kráčame a aký chceme byť ako my ľudia, ale aj aké prostredie chceme tvoriť za kostolom, tak je to komunita, kde rozvíjame obidva rozmery viery. Mysel aj srdce, rácio aj emócie, pravdu aj ducha. A takto to znie samozrejme, hej, však je to v Biblii, Janči povedal, tak to tak bude, budeme to tak robiť, asi to aj robíme. Nevždy. Je to ťažké, pretože my ľudia máme v sebe, my máme taký talent podkopať si nohy, podpíliť si konár, na ktorom sedíme a mám také štyri slova, kde by som bol rád, keby sme nad tým premýšľali, že či toto nie je niečo, čo nám nehrozí. A sa tomu vyvarovali. Také štyria nepriatelia úctievania, ktoré je aj v pravde, aj v duchu. Budú to 4 P a jedno P som nevedel vymyslieť, tak som napísal chatu GPT a on to vymyslel. Takže mám 4 P. Na toto je perfektné. Hovorím mu, že chcem vyjadriť toto na P. On mi povedal nejaké strašne komplikované slovo. Hľadal som to v slovníku, tak mu píšem, že máš pravdu, ale toto mi nebude fungovať v nedeľu ráno, že nájdi niečo iné. Tak našiel toto slovo, predpojatie. To je to prvé, ktoré som mal iba opísané ako vetu. Že sme predpojatí. Prvý nepriateľ úctievania je to, že nám je blízka jedna z tých foriem. A nielen, že je nám blízka jedna z tých foriem, že skôr sme akože v hlave, alebo sme viacej v srdci. My sme aj predpojatí voči tej forme. Lebo v živote to tak funguje, že to, ako my fungujeme, máme pocit, že tak funguje a má fungovať zvyšok sveta. Čiže keď som veľmi emočný, keď som veľmi objímací typ, tak mám pocit, že aj zvyšok sveta by mal taký byť. A keď taký nie je, tak je divný. Keď som veľmi racionálny typ a premyšľajúci typ a všetko potrebujem mať zdôvodnené a vysvetlené, tak môžem mať pocit, že taký by mal byť svet a keď svet taký nie je, tak je divný. Takže v tých extrémoch jedni uctievajú v duchu a nezáleží im až tak na pravde. Možno, že naopak majú pocit, že pravda utláča ducha. Možno, že sme sa s tým niekde stretli, že s takým pocitom, že jediné práve uctievanie Boha
je také iba v hĺbke duše, z ktorého mám zimom riavky na koži a keď niekto nad tým premýšľa, tak to už vlastne utláča tú pointu toho úctievania. A naopak, iní úctievajú v pravde, veľa premýšľajú a sú vyrušení ľuďmi, ktorí úctievajú emóciami. To bude hroziť skôr v našom type cirkvi, v našom kmeni tých kresťanských rôznych spoločenstiev. Náš kmen je taký premýšľajúci, kázeň kratšie ako 30 minút je príliš krátka. A ja som vyrastal na skoro 60-minútových kázniach. Tá pravda je strašne dôležitá. A ako náhle vidno emócie, tak už to môže byť ako nebezpečné. Tak môžem mať pocit, že emócie sú nepremyslené, v rozpore s pravdou. Dokonca niektorí si myslia, že nemôžete tie dve veci uchopiť. Že ľudská duša nemôže byť aj v pravde, aj v emóciách. Sa prikláňame na jednu alebo na druhú stranu. A niektorí trvajú na tom, že sa nemôžeme sústrediť na pravdu bez toho, aby sme boli arogantní elitári a nemôžeme pestovať srdcervúce emócie bez toho, aby sme tak ušli z cesty. Ale tá Ježišová odpoveď je duch a pravda. Nie duch alebo pravda, ale je to duch a pravda. A preto chceme pestovať kultúru, kde si dáme pozor na to, aby sme neboli predpojatí. Aby naozaj toto bolo spoločenstvo, kde môžeme byť slobodní. Keď niekto dvihne ruky, postaví sa a bude tlieskať a bude spontánny, emočný, bude sa modliť emočne, od srdca, tak budeme to nielenže akože tolerovať, ale budeme z toho čerpať a učiť sa, že čo z toho môžem zobrať ja. A keď niekto príde a bude premýšľať a štruktúrovane nad vecami, môžeme sa štruktúrovane modliť a ukazovať všetky tie odtiene sivej v tom celom, tak sa nenecháme vyrušiť, ale naopak budeme z toho čerpať. A pre mňa jeden z najväčších prínosov toho, že sme v pestrej komunite v tomto je to, že naozaj, keď sa modlím s ľuďmi, ktorí sa modlia tak, ako ja by som sa v živote nevedel, tak mi to niečo dáva a niečo sa z toho učím. A naopak, keď som s ľuďmi, ktorí premýšľajú spôsobom, akým ja by som nevedel, tak ma to vyzýva. Máme debaty, rozprávame sa dlho. Som vyrušený z toho, že niekto napadol môj argument, že vidí vec ináč, tak čerpám, berem si niečo z toho k sebe. Že jeden z veľkých nepriateľov toho duchu a pravdy je to, že máme predpojatie voči tým druhým, ktorí sú na tej druhej koleji. Viac, lebo vždy niekto inklinuje k druhému. Druhé slovo, ktoré je nebezpečie alebo je nepriateľom duchu a pravdy je plytkosť. A plytkosť znamená to, že v tej intelektuálnej sfére, že všetko je jasné, alebo nič nie je jasné. Také dva extrémne pohľady. Takže plytký pohľad na pravdu je ten, že však všetko je jasné. Všetko je čierno-biele. Je to úplne jasné. Nad čím premýšľaš? Príde niekto s hlbokou otázkou, trápi sa vo vnútri, rieši možno, že spor, sadne si ku Genesis 1 a povie, no počúvaj, tak máme tu vykopávky nejaké, ktoré hovoria niečo, učia nás v škole, teraz Genesis 1 to nejak inak opisuje, tak čo s tým mám urobiť? Tak nepriateľ pravdy je plytká odpoveď, že nerieš, ja neviem, doplňte si akúkoľvek, ale všetko je jasné. Tak to je problém a zároveň nič nie je jasné, je tiež problém. Existuje druhý extrém, kde môžeme mať pocit, že pravda je tak zložitá, že nemá zmysel ju ani hľadať a ani sa ňou zaoberať. A to je tiež niečo, čo nás vedie iba po povrchu. A v tom svete emócií, tej emočnej viere, zás tá plytkosť vedie k tomu, že je to iba momentálne a nejde to do hĺbky. Že prežívam emóciu iba keď hrajú pady. Viete, čo je pad? Nie, ja vám zahrám, to mám rád, ten zvuk. Timo, vieš to pustiť, prosím ťa? Zahrám vám pad. A musím si pustiť tento zvuk. Tento vypnem. A mne ide to von, neviem prečo, nevadí. Niečo s tým je. Pad je taký ten sláčikový vyťahaný zvuk. Pekne ťahá. Hej, ja ho mám strašne rád, keď sa skombinuje s klavírom. Neviem, čo sa tam stalo, že to nechce ísť. Možno, že to vyriešime neskôr. Ale keď sú pady, keď hrá basa, keď sa zapne tento basák, dobre to tu vibruje, tak môže to vybudiť emócie, ktoré sú dôležité. My chceme
pracovať s celou paletou emócií, lebo to nám Boh dal, ale tá plitkosť tej emočnej viere môže sa prejaviť v tom, že to je všetko. Že keď prídem domov a nemám tam ten basák a nemám tam ten pet a nemám to spoločenstvo okolo seba, tak už nemám ako žiť a prečo žiť. A čakám iba na ďalší festival alebo na ďalší moment, kedy niečo silné emočné sa zažije. Tretie slovo je pohodlie, neochota riskovať. Povedať si, že ja už som raz taký. Ja už to takto mám, takto som sa narodil. Nechcete, aby som sa menil v čomkoľvek. Je pravda, že sme každý nejaký, a to treba rozlíšiť, sme rôzne povahy. A od narodenia niekto inklinuje k emóciám oveľa viac, niekto gráciu oveľa viac, niekto je objímací typ, neobjímací typ, premyšľací typ, spievací typ, niekto neznáša spievať, ani s tým nespravil, lebo proste to tak má. Niekto sa radšej modlí. Takže inklinujeme k veciam, ale zároveň pohodlie môže byť pre nás niečo, čo nás brzdí v tom, aby sme rozširovali ten život v duchu a v pravde. A po štvrté je to istá forma perfekcionizmu, ktorá nás môže ničiť. A to je to, že bez ohľadu na to, v ktorom z tých spektier sa nachádzame, tak my vieme, že ešte by to mohlo byť ináč, to, čo robíme. Že keď sa modlíme, vieme, že ešte lepšie by sa dalo modliť sa. A nielen, že lepšie by sa dalo modliť sa, ale možno, že pravdivejšie by sa dalo modliť. Alebo spievať, alebo niečo robiť. Hej, keď ste v tomto kúte, v tom emočnom, možno, že sa pozriete na iných a poviete si, že oni to robia lepšie ako ja to tak neviem, tak to robiť nebudem. A v tomto kúte zase môžete premyšľať, že no, ten pohľad na tú vec je tak komplexný a vy ste to tak zúžili, že kým to nevyriešime, ako to má byť, tak to radšej nerobme. A ten perfekcionizmus je tiež zábranou v tom úctievaní srdcom i mysľou, pretože čaká na to, až si to všetko vyriešime, až to všetko budeme mať dokonale a bude to dobré a potom sa tým budeme zaoberať ďalej. Tak to sú štyria nepriatelia toho úctievania v duchu a pravde. Padanie na jednu alebo na druhú stranu a pohrdanie tou druhou, plitkosť, to je neochota ísť hlbšie v tom svojom, kde som. Pohodlie, neochota meniť sa, perfekcionizmus je pocit, že musím čakať, až to všetko budem mať vyriešené a správne, až potom to budem robiť. A tak na záver, aký teda chceme byť, tak tam mám tri body. Poprvé, chceme byť cirkev alebo prostredím, kde sa učíme uctievať Boha celým našim bytím. Tak, ako sme, holisticky. Emóciami aj mysľou. Čiže keď premýšľame, tak chceme premýšľať pravdivo, chceme premýšľať tak, ako vieme, maximálne do hĺbky. A keď uctievame, tak chceme uctievať tak, ako vieme, celým bytím. A ten druhý bod teda je, že tak ako vieme, vášniví nech sú vášniví, premýšľajúci nech premýšľajú, tak ako vieme, tak to robme. A nenechajme sa vyrušiť tým, že nie je všetko perfektné, že to nie je všetko odladené. Hej, takže keď dnes Vili viedol a sme spievali, tak niekto vie tlieskať do rytmu, niekto nevie, niekto radšej stojí, niekto sedí. Nenechajme sa vyrušiť tým, čo robí ten vedľa mňa, urobme každý za seba tak, jak sme vedení, tam, kde sa nachádzame v tom momente. A čo sa týka premýšľania, niekto vládze premýšľať, niekto vypol už pri tretej minúte moje kázne. Nevadí, tak si dal 3 minúty, na budúce to budú 4. A niekto zase má pocit, že to je príliš krátke, niektorí majú radšej také 45 minútové. To je úplne v pohode. Robme to tak, ako vieme. Premýšľame do tej miery, ako vieme, ale robme to a modlíme sa, uctievajme do takej miery, ako vieme. A to isté doma, keď prídeme domov, tak do tej miery, ako vieme. Niekto vie mať každý deň hodinové zamyslenie s deťmi pred spaním a pobožnosť každý večer. Niekto raz za mesiac po 20 minútach hádky doma, aby bolo ticho, to nejak dotrepe celú rodinu do obývačky, so zdutou rodinou prečíta niečo z Biblie, pomodlí sa, ide sa spáť a je z toho trauma na celý mesiac. Dobre, je to tak? Ako vieme? Robme tak. Niekto miluje prečítať 100 teologických kníh za rok a ďalší rok si dáva 105. A niekto prečíta polovicu brožúre. Aspoň polovicu brožúre, tak jak vieme. Ale tretí bod je, že chceme byť prostredím, kde rastieme. Kde v tom rastieme. Pozbudzujeme sa, robíme kroky odvahy, poznávame Boha a odhalujeme spolu naše modly.
Takže celým bytím, našou emóciou a našim ráciom, tak ako vieme, ale zároveň chceme rásť. A chceme tvoriť prostredie, kde sa v tom pozbudzujeme. Kde nielen si povieme, že no, je to tak, jak to je a už to lepšie nebude, ale pozbudíme sa, povieme si. A tí z vás, ktorí ste premýšľači, ktorí máte viac akože tú vieru v hlave, tak môžete slúžiť svojmu okoliu tým, že to používate hlavu a že poviete niečo, čo niekomu inému možno uniká. Ja to vždy ocením, keď niečo poviem a niekto, kto vidí viac, mi povie, že Janči, ale v tomto ti uniklo niečo úplne. Teraz píšeme s Chosem knihu jednu a my sme si poprosili 3-4 ľudí, aby ju prečítali, aby nám úprimne povedali, že kde nám unikajú veci. A vždy to zabolí, trošku moja hrdosť utrpí, keď mi dojde feedback, lebo mám pocit, že to mám pokryté celé a zrazu mi príde, že toto ti uniklo, toto není tak celkom, tu si zabudol na takýto pohľad, ale to chcem. A takže tí z vás, ktorí ste premyšľajúci, tak buďte darom svojmu prostrediu premyšľaním. Tí z vás, ktorí ste viac v srdci, tak buďte darom tým, aké máte srdce. Nenechajte sa vyrušiť tým, že premyšľači to majú ináč, ale buďte tým, kým ste. Naozaj, keď niektorí z vás sa modlíte a máte naozaj také modlitby od srdca a to záznieje nahlas, tak to je také požehnanie pre celé spoločenstvo. A verím, že to pozbudzuje ľudí meniť niektoré veci. Takisto, čo sa týka aj bežného života, nielen to, čo sa deje tu v nedeľu. Takže taký chceme byť, uctievať Boha celým našim bytím, tak ako vieme, a ďalej v tom rásť.